Viete, že v Banskej Bystrici a okolí existuje agentúra, ktorá ponúka brigády pre každého? Agentúra Athena je tu pre vás, či už ste študent, dôchodca alebo na rodičovskej dovolenke. S agentúrou Athena si môžete vybrať zmeny podľa svojich potrieb a získať príplatky za poobedné a nočné zmeny. Je to ideálna príležitosť, ako si privyrobiť popri inom zamestnaní. Máte radi manuálnu prácu? Brigády vo výrobe sú pre vás ako stvorené. Pre fyzicky zdatných ponúkame sťahovanie a vypratávanie kancelárií. Preferujete prácu za stolom? Administratívne práce v kancelárii sú ideálne pre tých, ktorí hľadajú pokojnejšie prostredie. A pre jazykovo zdatných máme tlmočenie s ruským jazykom. Registrácia je jednoduchá a rýchla. Môžete sa zaregistrovať osobne alebo online na www.athena.sk. Náš tím vám pomôže nájsť brigádu, ktorá vám sadne. Navštívte nás na námestí SNP 14 v Banskej Bystrici a začnite svoju brigádu ešte dnes. Nečakajte, príležitosti sú tu pre vás pripravené. Máte otázky? Kontaktujte nás na našich telefónnych číslach. Sme tu, aby sme vám pomohli začať pracovať čo najskôr.